balíček bol OP09 Shanks, čo je teraz taký, že obľúbený balíček, ale tak poďme sa pozerať, či tu máme teda niečo dobrého. Lim Juice, Kabaji, Monkey D. Luffy, Cross Guild a Uta. No, dúfame, že druhý balík bude teda lepší. A čo sa týka takého prekvapeného, bol som prekvapený, že nikto na turnaji nehral Blackbearda, lebo však to by mala byť meta, ale tak uvidíme, čo bude ďalej. A poďme sa pozrieť, čo máme tuto. Roblucci, Special Maginail, Acer Captain Kid, Gum Gum Lightning, Mochi, Ronazoro a Franky. A škoda, že to není Aldard, ale tak aj to poteší. Tak keby si niekedy proste si chcel zahrať, tak každú nedelu hráme v queste o 11. Alebo pokiaľ máš nejaké otázky, ako začať s One Pieceom alebo niečo iné ohľadom tejto kartovky, nám napíš do komentáru, alebo keď tak nasleduj na našej facebookovej stránke sú One Piece TCG a vidíme sa pri ďalšom videu. Čau.